Chalani, začíname. Máte 45 minút na prípravu vášho jedla, na prípravu pokrmu. Toto podujatie prebieha pri podobnom scenári, ako tomu bolo v Lani. Zúčastňuje sa ho 21 škôl z krajín V4, pričom 9 škôl je zahraničných. Kategórie sú tradičné, sú to kategórie Euroacademy Gastro, kuchár, cukrár, barman, barista, sommelier a potom Forfestu, kde vlastne je základom partnerská spolupráca škôl krajín V4. Zrejme sú opäť iné receptúry, iné požiadavky na súťažiacich a garantmi sú asociácie jednotlivých zväzov pod garanciou ich prezidentov, čiže tá odborná stránka je vlastne zabezpečená, je takto aj garantovaná. Naším cieľom je uspieť tejto konkurencii, umiestniť sa niekde v tej hornej polovici rebríčka, čo nie je jednoduché. Sú tu aj niektoré naozaj veľmi významné školy, napríklad je to škola z Podebrad, partnerská, ktorá v Stredočeskom kraji patrí medzi najlepšie. Takisto niektoré školy z nášho kraja, ako Hotelová akadémia Brezno, Stredná odborná škola Zvolen. Táto súťaž, ktorá sa dneska koná v Euroacademy Gastro, je vlastne taká nejakou prípravnou súťažou na našu súťaž, na celoštátnu súťaž kuchársku Gastro Junior, to je Skill Slovakia, vlastne práca zručností. A je to vlastne postupová súťaž pre tých najlepších, pre najlepšieho slovenského kuchára a pre najlepšieho slovenského cukrára. Vlastne víťazi z tejto súťaže postupujú priamo už do finále na túto súťaž, ktorá sa uskutoční na Inchebe Danubius Gastro vlastne niekedy koncom januára. A samozrejme víťaz tejto súťaže postupuje na Euroskills, na európsku súťaž, je to vlastne taká olympiáda pre zručnosť, pre odbory rôzne, ale samozrejme je tam aj kuchár, aj cukrár. Podmienkou alebo vlastne súťažnými podmienkami alebo základnými surovinami, ktoré sú potrebné, aby boli využité, je v prvom rade bravčová panenka alebo losos a pre cukrára je to ovocie a čokoláda, lebo práca s čokoládou to je vlastne teraz priorita pre nás, aby sa vlastne tí žiaci pripravili na tú ďalšiu súťaž, aby sa naučili pracovať s tou čokoládou. Dobre, hotovo, takže poprosím ťa zvihnúť tanier. Výborne, čas uplynul, prvé jedlo hotové, čakáme na druhé jedlo, máme hotovo. Pripravoval som pyramídu z bravčovej panenky s grillovanými jablkami a brusnicovou mačkou. Koľko si to pripravoval na súťaž? Pripravoval som sa zhruba mesiac. Príprava bola dobrá. Priznám sa, že takýto časový skús som ešte na príprave nemal, pretože na tých panviciach sa mi to mäsko pomaly robilo. Takže musel som sa potom poponáhľať. Myslel som si, že som mal ešte viac času a keď už povedali, že zostáva 15 minút, tak som musel zamakať. Dneska súťaží 9 kuchárov a 9 cukrárov, samozrejme vo dvojiciach, aby sme to stihli, lebo ten čas je predsa 45 minút, ale 18 súťažiacich je dosť. A sú súťažiaci z Poľska, z Maďarska, z Čiech a samozrejme zo Slovenska. Kto okrem vás ešte hodnotí súťažiacich? Je tu pán Kulhány, Peťo Kulhány, je tu Štefan Kiš, máme prizvaného ako takého nezávislého porodcu a človeka, ktorý dohliada nad tým, je tu pán riaditeľ z hotela Zlatý byk, pán Polák. Hodnotíme samozrejme najdôležitejšie chuť, vzhľad, príprava, čistota pracoviska, všetko to, čo by mal kuchár dodržiavať a to sa vlastne orientuje priamo na placi. Takže absolútne všetko, čo sa týka gastronómie, ale samozrejme najdôležitejšie je tá chuť a ten vzhľad priamo na tom tanieri. Volám sa Kristian Kerestiš, som z Rimavskej Soboty zo Spojenej školy, som prvák na stavbové štúdiu. Aké jedlo dnes budeš pripravovať, s čím budeš súťažiť? Dneska spravím ulenú bravčovú panenku so špenátom, gratinovanú zemiakmi, a k tomu horčicová omáčka a cibulová marmeláda. Ako dlho si sa pripravoval? 2 mesiace. Že predtým sa venovali k tomu špeciálnym jedlám, tak vlastne to... Recept si vymyslel sám, alebo... Recept je, takže som ja vymyslel a pani majsterka.